Toto je show business. Celý album má jeden zvuk a to je taký elektronický zvuk. To není, že každá pesnička má nejaký iný štýl, je to iný zvuk. Trošku rýchlejšie, ako teraz počujete, je to trošku rýchlejšie, sú tam pomôžne balády, ale stále je taká elektronika v tom, nejaké elektroniky, sample a to je ten drát, čo je Thomas Puskáler. Na obale tvojho nového CDčka sedíš tak v rožku, taký mierne vyzlečený v spodnom prádle. Bol to zámer nejaký hlbší, alebo si chcel len zapôsobiť na ženské faninky? Obidva. Ja pracujem ako model tiež, fotografka Iveta Sara Nikel, čo mi robila, ona je taká experimentovaná, ona robí experimentálne fotky. A som sa išiel do toho a som povedal, vieš čo, nech prekvapím, nech budú tie fotky iné na album, ne? Ona pozná ma trošku a povedala, že si taký bojovník, ne? Taký bojovník v živote, že bojujem o veľa vecí, ale v dobrých vecí. Tak povedala, vieš čo, urobíme takú inú fotku a nech to bude na albume, že som tu na oholený a poznáš, že vojaci, lečielko, ne, ráno stávajú, boty si dajú a idú do boja. A dajú sa ešte viacej, ale v tom momente, keď staneš, niekedy si staneš a porozmýšľaš o život. A v čom najradšej vidíš svoju manželku, keď je oblečená? Teda? V čeplákoch. Večer doma na gauči, máme veľké čepláky, bundičku, sedíme a môžeme sa hýbať. Ale dneska je to úplne krásne. Vieš čo myslím? Ona je pekná vždy. To už nevadí, čo má na sebe. Tu si od svojich fanúšikov dostal takú zaujímavú tortu. Môžeme ju ešte raz ukázať. Takúto tortu som nemal. S albumom to je moja prvá torta. Ale ja dostávam od fanúšiku všeličo, že malé plišáky, listy, v boybande, to je taký muzikál, dostávam spodné gače. A čo najradšej daruješ? Úsmev. Lebo vidíš, ja sa usmejem. Can we make